Jste ale... boli na rentgeni ruky? Ale nie na tej pohotovosti, potom. S akým odstupom času? Koľko to bolo ten rentgen po tom skutku? Prvýkrát na chirurgii mi len ošetrili octanovou masťou, že to bude len natiahnuté, pomliaždené a potom po 10 dňoch. Takže po 10 dňoch ste boli na rentgeni s rukou. Áno. A čo zistil ten rentgen? Vtedy rentgen ešte neukázal zlomeninu. Dostala som... Ale hovoríme o ruke, nie o ruke. Áno, o ruke, áno. Dostala som dlahu na ruku na 2 týždne. Po 2 týždňoch som šla na kontrolu. Rentgenovali mi to znovu a tam sa to potom až ukázalo, až potom to zistili. Čiže z toho rentgenu. Tú zlomeninu? Áno. Ja tam dobre rozumiem. Áno. Čiže zlomeninu zistili 10 dní, bol prvý rentgen a 2 týždne bol po ňom druhý rentgen. Áno. Tak ste povedali. Prakticky po mesiaci. Tak. Áno.